Takže aj napriek smutným udalostiam z predchádzajúcich dní sa snažím nejako dostať. Ale nejde to moc. Ako vidíte, som v čiernom, takže sa asi niečo muselo stať. Ako ja chodím síce v čiernom aj, akože aj v rámci elegancie aj podobne, ale teraz je to skôr kvôli tomu, čo sa stalo. Prakticky smutím. Je mi strašne ľúto, je mi všetko, je mi do plaču, je mi na zvracanie, je mi všelijako. Je mi strašne ťažko a neviem sa ani na nič sústrediť. Je to taký deň, že jednoducho to do mňa nejde. Ale snažím sa cez to nejako dostať a aspoň pracovať, nejako zmeniť myšlienky. A aspoň sa snažiť nejako čítať si a doplňať si nejaké tie úlohy a podobne, že by som nejako získala si aspoň nejaké tie vedomosti, ale ako si mi to vôbec nejde do hlavy, takže som docela dosť taká všelijaká z tohto, takže neviem, čo si mám myslieť. Som strašne unavená, to vám môžem povedať tiež. No ale, čo už. Takýto topik som si kúpila, jednoduchý, čierny, s dlhým rukavom. Tu mám zošit, podľa ktorého sa tak trošku tiež učím. Ale ja si to hlavne píšem teda do počítača. Hlavne teraz, lebo ja si to väčšinou buď píšem ručne, alebo jednoducho to napíšem do počítača. A tak som sa rozhodla, že to všetko budem písať teda do počítača. Takže idem sa nabehnúť na teda naučenie a takto vás vyzvem teda aspoň trošku so sebou. No, takže good luck. Tak, práve som sa nahodila a mám namierené teraz ku kamarátke masérke, lomeno kozmetičke, pretože mne sa ako keby ten zápal presúval akože zo spodnej časti chrbtice na akože podlopatku ľavú. Nemohla, ako keby som, ja neviem, mala som pocit, ako keby som zle spala, lenže to deň čo deň to bolo ešte horšie. Tak som si zašla ešte aj do lekárne, kde som si kúpila tie náplaste na to, alebo dačo ako, buď ako na chladenie, alebo na zohrievanie. Oni mi tam akože odporúčali, že čo by sa na to hodilo. No a nezlepšovalo sa to, tak dnes som totiž napísala tej kamarátke, či by mala teda na mňa čas, pretože mám strašné bolesti a že potrebujem skladka od prvého teda nastúpiť do práce a ona bola taká zhovievavá, že ma zoberie. Tak uvidíme, čo to spraví. Lebo to je moja úplne prvá masáž. Ja som ešte nikdy takto na masáži nebola. A malo by to byť súčasťou praktickej rehabilitácii a podobne, že tak či tak by som musela ísť na ňu. Lenže na Slovensku zdravotníctvo je také úžasné, že na rehabilitáciu musíš čakať 4 mesiace. Ja som sa úplne na to vykašľala a rehabilituje prakticky sama doma. Teraz som zase nemohla nič robiť, pretože ja som zase nemohla kvôli tej ruke alebo kvôli prakticky celému ramenu aj ruke
nemohla zase nič robiť, tak som bola z toho taká trošku zničená. No a teraz sa snažím nejako to rozhýbať, snažím sa nejako chodiť, ale naozaj bojujem. Dneska ráno sa mi ani stávať nechcelo nič, tak som iba akože pozerala anime, trošku relaxovala, keďže mám po skúškovom. No a uvidíme, čo to bude. Takže držte mi palce, na kamere vyzerám hrozne. Takže bola som na tej masáži prvýkrát, mala som z toho naozaj prakticky potom už fakt naozaj dobrý pocit. Už ma to tak nebolelo ani nič, prakticky mi urobila ešte také ako keby rehabilitačné cviky, aby som to mohla teda rozpohybovať, že aby sa mi to trošku uvoľnilo, bolo to také oveľa lepšie na pohyb, takže som naozaj veľmi rada, že som tam nakoniec šla a že som neustúpila a že to ako som to prežila prakticky. Takže ak by ste náhodou chceli odporučiť masérku, tak určite mi neváhajte povedať, ja vám na ňu hodím raz dva kontakt, pretože naozaj môžem ju len odporučiť, bolo to naozaj super a určite by som šla znova. Takže asi takto. Takže aj napriek tomu, že som strašne stresovala, tak oplatilo sa, pretože naozaj cítiť tú zmenu potom. Je pár minút prakticky pred tým, ako mám ísť niekde do roboty a akože robiť. A akože poviem pravdu, že neviem čo prvé, lebo v poslednom čase som strašne vyčerpaná, tak som akože preferujem skôr dlhšie si trošku pospať, ako keby som mala dať čo iné robiť. Pretože ja som išla po dlhej marotke späť do práce a poviem pravdu, že takéto brutálne akože dobre. Takže momentálne sú 4 hodiny ráno a dneska je teda 14. február. Dneska máme mať prezentáciu. Mám totálne popraskané pery. Z toho, ako som chorá bola. Aj s tým zápalom, aj 4 potom som mala chorá. Ešte mám aj oslabenú imunitu a nevládzem. Poviem pravdu, že sa vôbec na nič necítim dneska. Vôbec sa na nič necítim. Najhoršie na tomto, že sme chceli ísť so sestrou teda na vlaku. A tá zaspala. Takže nie z vlaku. Z miesta autobuse. Našou telefónom je, ako správne vyhľadávať veci na internete pre nás prekladateľov či budúcich tlmočníkov, ale tak väčšinou sa to týka teda prekladateľstva. Mám tu také naše poznámky, no len takto, akože mám tu viacero strán označené. Máme to teda prerozdelené so sestrou, sme na tom pracovali spoločne. A aj keď to mám dosť laicky vysvetlené aj všetko. Neviem, čo to zapamätať ako si.